Takže sme na pohovore a pýtam sa, Marek, ak by si bol pes, aké plemeno by si bol? Orech. Ďurko, no? Koľko golfových loptičiek sa zmestí do školského autobusu? Koľko ich tam trafíš? No čo, prijali nás, alebo? Nastúpim do výťahu a pozerám, fíha, niekto tu dal zrkadlo. Vystúpim, pozerám, aký je tu pekný stolík a kvietky. Mreža, ktorá je pred môjim bytom a susedkyným, je preč. Až keď som prišla ku dverám, pochopila som, že som asi v inom vchode. Sa mi páči, ako veľmi rýchlo na to prišla. Sú veci, ktoré sa menia za pochodu. Napríklad mreža zmizne. Áno. Zrkadlo. Prišla do kuchyne, zložila tašku na stôl a pozerá sa, toto nie je moja kuchyňa. Nie je môj manžel. Nie je môj postielka. Na koho ste sa hrávali, keď ste boli malí? Indiáni, kouboji. To bolo asi najčastejšie. Asi na hokejistu už ako malý, ale to ešte Slavkovský nebol ani naplánovaný. Ja na učiteľku. A my na vlak doma s mojim bratom. A čo si bola lokomotíva? Petra Poláčiková, Ďuro Hrnčírik a Marek Matušica. Každé ráno v M&X-e na Expresse. Najlepšia Poľnohospodári upozorňujú, že ceny potravín budú stúpať dlhodobo. Po prvej tretine vedieme nad Fínskom 2-1. Piatok slnko, na severe neskôr zaprší. Počúvate Rádio Express. Zo správy o 20. pozdravuje vás Dominik Matulaj. Info Express. Najlepšie krátke správy. Narast cien potravín by sme si mali zvykať. Predseda Slovenskej poľnohospodárskej a potravinárskej komory Emil Macho po stretnutí s premiérom a ministrom pôdohospodárstva uviedol, že ceny potravín budú stúpať dlhodobo. V tejto súvislosti apeloval na pomoc nielen poľnohospodárom, ale aj ľuďom. Aj my sa snažíme v tomto nebyť úplne sebecký a pýtať peniaze len pre nás, ale pýtať peniaze už aj pre ľudí, lebo už začíname aj my evidovať, že ľudia už začína.